vo mne odhalia nerozvinutý talent a dajú mi šancu ten talent rozvinúť. Toto je určite niečo z inej galaxie. Ja keď budem veľmi tvrdo makať na sebe a na svojom hlase a tvrdo trénovať a snažiť sa, tak môžem byť aj superstar. I try to discover Konečne niečo šlape. from breaking my heart. I'm so in love with you. I'll be forever blue. That you give me no, that you give me no, that you give me no, that you give me no so. Oh baby, please give a little respect. Give a little respect. Ooh, to me. Starý, Alright, to máš odo mňa. Nech sa ti darí a nespievaj. dobre. Ukaž to na kameru. Československá superstar, trošku komplikovaně to ukazuješ, ale dobře. Tak to je to, počkej, jak je to hvězdně. Dobře jsi to dělal, dobře jsi to dělal. Naší superstar se hraje o 1000krát tolik, že ty jsi vyhrál 1000, ale ty si dostal ty peníze kvůli něčemu snad. No, že som zle spieval a povedal, že by som ju nesol. Ale ináč ja dobre spievam, len teraz som strašne v napätí, nevyspatý som, hladný som, od rána som nejedol A nič. ještě si vlastně s tímhletím stavem vydělal 100 euro. Dovedeš si představit, kolik by si vydělal, kdyby si zpíval zdravej, podpočatej. Že viac možno. No super.